Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v poslednej lekcii v kapitole Oblečenie. Nosíš topánky. Kızların şapkaları var. Čiapky dievčat existujú, to znamená, dievčatá majú čiapky. Nie, nás to musia byť dievčatá. Kızların şapkaları var. Jasné. Dievčat. Čiapky. Kızların şapkaları var. Şapkaları. To by znamenalo, že to bude špecifický priamy predmet, len to mi tam príliš nepasuje. Kızların şapkaları var. Kızların şapkaları var. Je to tak. Şapkaları. Len vôbec zdá sa mi, že toto var sa väčšinou spája, keď je tam žiadny člen alebo neurčitý. Toto je akože špecifický priamy predmet. No, uvidíme. Je to tak. Senin giysilerin bende. Tvoje oblečenie je u mňa. Ja mám tvoje oblečenie. O bir şapka takar. O, on, nejaký klobúk nosí. Benim giysilerim. Moje oblečenie. Mám tu viacej kúskov, takže možné číslo. Benim şapkalarım var. Moje klobúky existujú, mám klobúky. Čo som dal? Jaj, napíš, čo počuješ. To sa mi tento typ chyby občas stáva. Benim pantolon. Moje nohavice. Oni nosia nohavice. Unvar. Pantolón. A stačí mi gier. Mohlo by byť gierler. Nohavice, prosím. Naše oblečenie. Bizim. A je to množné číslo, takže giysilerimiz. Tak by to malo byť. Gis jednotné číslo, množné číslo a privlastňovanie. Bizim giysilerimiz. Mám tam chybu predsa. Som prehodil tie písmena. Toto by bolo gi. Má to byť giysilerimiz. Nosíš šaty. Sen elbise. Je tam tie šaty, takže elbisei, no, takýto tvar som ešte nemal, sen elbisei, giersin. Je to tak, alebo keď tu dáme vy, sis elbisei giersinis. Nosíš okuliare. Sen
gezlik. A tu nepoužívame sloveso gimek, ale takmak, takže takar syn. Ten gezlik takar syn. Nosíme klobuky. Bis. Šapka a gieris. Zaujímavé, že mi to zobralo aj tento tvar. Som si nedal na chvíľu pozor, ale som sa aspoň dozvedel, že s čiapkou alebo s klobukom sa dá používať aj gieris, aj takaris. To sa mi ten klobúk nezdal, lebo takmak by sa mal používať iba s príslušenstvom. No, je to tak dvojtvar. Benim šapkalarım var. Benim, moje klobúky existujú, to znamená, ja mám klobúky, a mám napísať to, čo počujem, nie je preklad. Tu sa má, tuším, tú chybu. Benim šapkalarim var. A som na konci kapitoly menom oblečenie.